Camila. Ahoj. Dobrý. Dobrý. No toto, ale ja dnes nemám napečené. Kamila, ty nikdy nepečieš. No jasné, čo som, cukráreň. Mohla by som, prosím, u teba na pár dní zostať. A čo vy dvaja? Utekáte cez hranice a skrývate sa? Nie. Marek ma vyhodil. Aha. A to si mi prečo nepovedala? A ty sa teraz ako prečo tváriš strašne prekvapený, ha? Nebol si tu. Vyparíš sa, potom sa vrátiš akoby nič a ešte sa hráš na empatického? No, ja vás nechám. Nie, my sme skončili. Ja som sa vyparil kvôli tebe. Pretože som to nezvládal. A vrátil som sa tiež kvôli tebe, pretože... Keď s tebou nie som, tak na teba myslím. Mhm. Šimon práve odchádza, ja by som si rada ľahla, teda, ak môžem. Samozrejme, kedykoľvek. Ja len... Či si naozaj nechcete niečo vysvetliť? Nie je čo. Dobre, tak ako myslíte? Tak ja idem. Môžem sa zastaviť zajtra? Určite. Teda, ak Vika bude chcieť. To ešte neviem. Tak dovidenia. Dovidenia. Asi mi niečo chceš vysvetliť?